keďže masky tu nedohrievaš. Niečo taká zmysle. Dobre, Tuky. A vieš, čo dneska pijeme? Čo odjate? Privlastňujem flašky. Takže na to, že aby som to neokoroval, aby som ju odpísal. Teraz som... To je tiež originál. Nová odroda. Originál kick. Kopanie do zadku. Ale Tuky, vieš, kde to bude zajtra? Na YouTube. Это to milostná SMS-ka. Tak to není vidieť slabé rozlíšenie. Usmej sa do kamery aspoň. Ne. A tak to som ja. Sedíme v nehoráznom vlaku. OK, konec.